Vážení a milí diváci, dámy a páni, 44 rokov má náš najlepší festival humoru a satíry Kremnické gagy, alebo ak chcete, Kremnické gegy. Ja som sa do tohto festivalu tiež zaľúbila pred mnohými rokmi. Milujem Kremnické gagy. Hurá! Festival humoru a satíry Kremnické gegy sme založili v roku 1981 ako mladí ľudia. Tento festival sa stal vlastne takou mojou životnou cestou. Každý rok sme sa snažili pre našich divákov prinášať stále kvalitnejšie a kvalitnejšie divadlo, humor vo všetkých žánroch. Každoročne si na tomto mieste prenajímame cirkusové šapito a tento rok to už nie je možné. Boli by sme rádi, keby sme si mohli splniť svoj vlastný sen a byť vo svojom vlastnom stane, vo svojom vlastnom divadelnom šapito, v ktorom sa nemusíme prispôsobovať. Umelci sa nemusia prispôsobovať, divadla sa nemusia prispôsobovať. Bude to šapito, ktoré si sami nakreslíme a ktoré nám vyrobia a bude slúžiť nám, umelcom a predovšetkým vám, divákom. Z roka na rok nám diváci viac a viac verili a prichádzali stále vo väčšom množstve. Či zo Slovenska, zahraničia, z okolitých štátov prišli si pozrieť kvalitu umenia. Preto by sme radi poskytli aj pohodlie v našom novom šapito. Kúk. Veľká fabrika. Naši diváci budú mať najlepšie pohodlie, najkrajší stan, dovučičky. Títo ľudia v Taliansku v tejto fabrike stavajú aj pre slávny Cirque du Soleil. No. Takže sú to veľmi kvalitné veci a snažíme sa zvýšiť kvalitu zážitku našich divákov. Mne sa koniec augusta spája vždy s gegmi. Nie s obyčajnými, s kremnickými gegmi, ktoré mám v diári napísané ešte skôr ako termín Vianoc. Zažijete tam vždy kopec randy a krásne divadelné predstavenia z celého sveta. Tak já díky festivalu Kremnické gegy jsem byl poprvé v Kremnici před 2 lety, už to vlastně, že my jsme tam měli představení a my jsme tuto hru poprvé vlastně hráli ve stanu. Pro mě byl to krásný, příjemný zážitek, takže na to vzpomínám s veľkým zalíbením. Na Kremnické gagy som začal chodiť ako gymnazista a účinkoval som v amatérskom súbore Mandragora. Ešte 20 rokov by som sa chcel s vami smiať na najlepšom festivale na Slovensku. Kremnické gagy. Milujem ich ako diváčka, ako herečka, ako členka poroty a milujem ich aj preto, že nikde tak necítiť vôňu slobody, radosti, smiechu, ak treba aj výsmechu, ktorý je zdravý, ako v Kremnici koncom augusta. Na kremnických gegoch si cením, že dávajú čoraz viac priestor aj menšinovému, rafinovanejšiemu humoru, ale aj citlivý, veľmi jemný humor, nový cirkus, prosto kremnické gegy chytajú tieto trendy veľmi presne. Myslím si, že ponúkajú príležitosť pre tých, ktorí systematicky už roky robia, ale aj pre tých, ktorí začínajú. V tomto sú jedinečné a myslím si, že v tomto si zasluhujú absolútnu podporu. Tiež patrím medzi fanúšikov tohto festivalu a v posledných rokoch som mal možnosť účinkovať takmer na každom ročníku. Vždy sa na to teším, pretože to má neopakovateľnú atmosféru a boli by sme veľmi radi, keby to tak zostalo a keby to aj naďalej mohlo fungovať. Každá sranda niečo stojí, takže ak nám s tým pomôžete, tak budeme veľmi radi. Festival Kremnické gegy, to je jeden z nejpříjemnějších festivalů, na kterých jsem kdy byla. Krásně se tam hraje,
uprostřed přírody, v Šapito, tak doufám, že kremnické gegy se ještě budou moc krát opakovat a že si tam ještě i zahraju, třeba s Vrabčákem, ale ten tam není vidět, ten je pes. Staňte sa súčasťou nášho spoločného sna. Poďte s nami do toho. Ďakujeme. Ďakujeme.